tieto domáce bagety som robil, lenže to bolo, že pod vplyvom alkoholu, samozrejme. Od začiatku mi na tom predieli niečo smrdelo. Silný, štiplavý smrad. Odsodím var aj tam smrdel, tak to určite bol ich pot. To bude úplný prusar. Už som to viac nechcela jesť, nedojedla som to, lebo by som sa z toho asi... Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.